Ahojte, nádherný deň vám prajem. Vítajte pri mojom ďalšom videku Posedenie s Veronikou. Trošku takto zvonka pri prechádzke. Poslednú dobu dosť vnímam, ako sa rieši nejaká možno spiritualita, ako nejaký zákon príťažlivosti, o tom, ako si priťahovať svoje túžby, sny do svojho života. Tak by som vám chcela povedať môj pohľad na to. Základom je vedieť, že čo vlastne chceme. Akú chceme prácu, akého chceme partnera, čo je, po čom jednoducho túžime, aké máme sny. Ale niečo také, čo skôr súznie práve s nami. Niečo také, čo je jednoducho to naše, tá naša esencia. Pretože rúti sa to na nás z každej strany, mať jachtu, neviem akú a neviem čo, ale nie každý po takýchto veciach práve túži. A keď už aj túži, tak ide hlavne o to, že podľa mňa bez práce to absolútne vôbec nepôjde. Ako ja môžem čakať a sedieť, že mi budú pečené holuby do úst padať, ale proste bez tej práce to nepôjde. Veď aj tá Popoluška, keď chcela mať toho princa, tak musela ísť na ten bál, musela si zabezpečiť čaty, musela si všetko akože zabezpečiť, aby bolo, aby jednoducho toho princa mohla stretnúť. A skúsme to sa odraziť práve od tohto príkladu, že sa rozprávala včera s jednou s takou známou a ona mi hovorila, že no vieš, ja by som aj chcela aj takto a aj mi nejaký liečiteľ, neviem aký, jednoducho povedal, že mám zavreté to srdiečko a tak. A bolo to také stále váhanie zo strany na stranu, že či áno, že či nie. A my niečo chceme, ale vieme vôbec, že čo chceme, ako k nám má prísť niečo, keď nevieme, že čo to má byť. Skúsme si to zobrať práve z tohto hľadiska partnera. No? Každý z nás niečom vyrastal. Väčšinou sme si robili príklad z toho partnerského vzťahu, ako má vyzerať. Väčšinou z toho vzťahu, ako sme videli na našom okolí, najbližšie, aký to bol vzťah našich rodičov. Toto je veľmi obsiahla téma, takže ja to zúžim iba na tento jeden príklad. Čiže, OK, tak prežila som nejaký vzťah, ktorý nebol úplne v pohode. Áno. Povedzme, uzavrela som sa voči nejakému vzťahu, že mne chlap netreba a jedno s druhým. Potom už pomaličky, o nejakej dobe, nejakom čase, začnem rozmýšľať nad tým, že a možno by to voľa čo chcelo. Tak príde nejaký podnet, že si spomeniem, aha, ale veď tak to nebolo od veci. Veď však v tom vzťahu boli aj príjemné chvíle. Tak povedzme, že trošičku už to načrtnem, že už sa otvorí. A potom príde niečo, že a áno, ja už ten jednoducho vzťah chcem. Tak urobte k tomu nejaký krok. Vytriediť si skriňu, aby si tam tá dotyčná alebo ten dotyčný mohol tie veci nasťahovať. Kúpte ešte jeden vankúš, jeden paplón, aby jednoducho si mal kde ľahnuť a mal sa čoho zakryť. Rozumie, jednoducho ísť tomu dopredu. Že skutočne ste sa rozhodli, že áno, že chceme. A ešte taký malý zádrhelik poviem, že možno príde nejaké také malé preskúšanie, že ak jednoducho ten vzťah predtým bol nejaký karmický, tak vám môže prísť nejaké preskúšanie toho, že či skutočne ste sa v tom vzťahu poučili, či skutočne ste nabrali tú múdrosť z toho vzťahu predtým, čo vám mal povedať. Pretože pokiaľ toto sa nevyrieši, nezharmonizuje, nevyrovná, nevylieči, tak jednoducho sa vám bude stále opakovať ten istý vzťah a možno ešte tak razantnejšie, že halo, že tak toto nie. Čiže spýtajte sa, aká je tá múdrosť,
čo mi mala táto situácia, konkrétne tento vzťah povedať. Ja si túto otázku kladiem na čokoľvek, v akejkoľvek oblasti môjho živote, že čo je tam jednoducho pre mňa. Ako náhle ja som vo svojom strede, že ho vnímam, kde je ten môj stred a čo ma vychýli, tak si položím túto otázku, že aha, čo tam je pre mňa. Takže môže prísť, že príde aj takéto preskúšanie, ale to platí čohokoľvek, či chcete prácu inú, či chcete mať auto, určiť si, čo vlastne chcete. U nás na obci sa celý čas pracuje, tam traktor, tam sa kosí, takže ak sú nejaké okolité zvuky, tak to berte úplne z rezervou. Čiže toto je to gro, čo som vám teraz chcela týmto videjkom povedať. Určiť si vlastne to, čo chcete. Potom už prichádzajú ďalšie body. Napíšete si presne vlastnosti toho partnera, čo má mať, tej práce, čo by mala obsahovať. Ja neviem, povedzme, že chcem mať stabilný pracovný čas, alebo práve chcem mať pružný pracovný čas, koľko hodín denne sa chcem tej práci venovať, aký by mal byť môj zárobok. Áno, čiže jednoducho toto je taký ten základ, čo sa z môjho pohľadu týka nejakej manifestácie, nejakého zákona príťažlivosti a podobne. Jednoducho ísť tomu v ústrety. Potom sa už pridávajú ďalšie veci k tomu, už potom sa tam pridáva vizualizácia, to je veľmi silný nástroj. A na čo sa nesmie hlavne zabúdať, sú pocity. Jednoducho, ja si môžem niečo predstavovať, ale ja pokiaľ to tu neprecítim, že to už mám, že to už je v tom mojom živote, tak jednoducho to je ako nejaká stena, že jednoducho, OK, robím toto, ale nemám to na tej emočnej úrovni, tak jednoducho to blokujem. Nie som v tom stave prijímania, ale som v tom stave práve odporu. Potom sú tu ešte nejaké vision boards, potom sú tu také nástenky obrazov, že tam si dáte ten svoj cieľ. To mi ináč veľmi pomohlo, mám jednu takúto nástenku a už by som si tam mala popripínať nejaké iné veci, lebo už som si poplnila väčšinu z nich, čo som chcela. A to, ako rýchlo to príde, tak to závisí na vašej práci. Ja osobne, ja nemám mám tú skúsenosť akože takú, že keď som sa ja ale rozhodla pre niečo, že toto chcem a požiadala som, poprosila som, môžete si to nazvať akokoľvek, vyššiu moc, anielov, Boha, univerzum, zdroj. Vyberte si vy to, čo s vami súznie, aby tam nebol nejaká tá škárička zase toho odporu. A potom ešte afirmácie. To je tiež ako veľmi silný nástroj, pretože my v tom podvedomí máme nejaké veci. Pokiaľ ja nemám v sebe tú silu, to zdravé sebavedomie, tú sebalásku určenú, tak ako si to mám zmanifestovať? Ako to mám spraviť? Čiže preto ja osobne som absolvovala aj sedenia, aj rôzne víkendové kurzy, aj nejaké ženské kruhy. Keď si to už vy začnete, že sa rozhodnete pre niečo, že chcete, vyšlete aj poprosíte o tú pomoc, treba vedieť, ako žiadať, lebo to je vám tiež veľmi beťarská téma, ale tak ukončím to teda tak, že pokiaľ chcete niečo mať v tom svojom živote, treba ísť tomu naproti. A pokiaľ vás zaujíma táto téma, kľudne mi napíšte, ohľadom čoho, kľudne mi napíšte váš názor, prípadne nejaké vaše otázky, buď do komentára, alebo na e-mail tekelova.info@gmail.com. Ja sa budem veľmi rada tomu venovať a veľmi ma tým potešíte. Takže pokiaľ vás tieto témy zaujímajú, ja vám tu budem zdieľať samozrejme moju osobnú skúsenosť. A s ďalšou vecou, ktorou sa stretávam, tak vám poviem, že neverte mi, overte si to. Vyskúšajte to, že chcete si pritiahnuť pierko, obyčajné pierko. A stačí,
že vy už dáte na to tú svoju pozornosť. Možno tie pierka boli okolo vás predtým, ale vy si tie pierka už začnete teraz všímať. Skúste si ho namaľovať, že takéto pierko, také jedinečné pierko, žlto, zeleno, rúžovo, modré, povedzme. A takto postupne sa začnete o tom presvedčovať. Áno, naše myšlienky tvoria naše zvyky a postoje. Naše zvyky a postoje budujú náš charakter. To je fakt. A keď tomu ešte pridáme myšlienky, pocity, vizualizáciu, tak skutočne zistíme, že my sme tvorcovia tých našich životov. Ale treba pochopiť aj to, že my 5% vnímame na vedomej úrovni a 95% vnímame na tej podvedomej úrovni. Čiže ako som spomínala, video s tým vnútorným sabotérom, to nájdete na mojom Instagrame, na Facebooku, tak to je nekončiaci proces, práca na sebe. Ale čo je najdôležitejšie, vy, že sa musíte rozhodnúť. Vy to musíte chcieť. To je práca, to nikto podľa mňa za vás nespraví. Dobre, ja to mám nastavené takto, ale mám to nastavené práve kvôli tomu, že tá práca na sebe je dôležitá, pretože to vnímam, že je to nekončiaci proces. A podľa mňa osobne je, nemusíte so mňou súhlasiť. A pokiaľ aj sledujete nejak, lebo tá spiritualita, to duchovno, a neviem, ako to mám ešte nazvať, ezoterika alebo niečo, má obrovský rozmach. Taký rozmach to malo už, keď už prišiel film a kniha The Secret, Tajomstvo, tak ja iba chcem vás upozorniť na to, že dávajte si pozor, na aké informácie narážate. Skutočne choďte do hĺbky. Zistite si o tom človeku niečo, čo hovorí. Že skade to ako asi má. A venujte sa tomu. Tak, to je asi na dnes. Odo mňa takto v skratke. 12-minútovej, 13, všetko. Tak ľudia mi napíšte, ja sa budem tomu veľmi tešiť. Dajte mi vedieť a ďalšie videjka na budúce. Zatiaľ máte krásne dni.